Všimla som si, že ty sa začala menej behať, hrala sa kratšie, občas trochu zakulhala a jej srsť stratila lesk. A vtedy mi to došlo, veď aj psi starnú, rovnako ako my, aj oni potrebujú výživu pre kĺby. Sama beriem Inka kolagén už roky a viem, čo dokáže. Tak som to skúsila aj u nej. Chcela som mať istotu, že robím maximum pre jej zdravie. Po pár týždňoch pravidelného podávania som videla rozdiel. Pohyb je ľahší, viac sa teší von a jej srsť znova žiari. Prečo práve Inkapet? Je to český výrobok, už viac ako 10 rokov overený medzi ľuďmi, čisté zloženie, len 100% bioaktívny morský kolagén. Víťaz testov kĺbovej výživy pre zvieratá. Skrátka viem, čo jej dávam. Pretože jej chcem dať to najlepšie, rovnako ako sebe. Možno si aj ty všimneš, že tvoj psík menej skáče, viac oddychuje alebo sa mu nechce na prechádzky. Nečakaj, kým príde problém, začni včas. Inkapet kolagén je dôvera a dôvera je základ, keď ide o zdravie niekoho, koho milujeme.